Harry prišla s tým, že musí urobiť film do školy, hraný, a na obede v jednej super reštaurácii som jej povedal, keďže poznám jej tvorbu, že ty si taká rozprávková, Harry, tak vyskúšaj nejakú rozprávočku. Takýto nápad znie dosť utopisticky, keďže nemáme scény a nemáme skoro ani žiadne finančné prostriedky, tak Harry to zavrhla, ale keďže som jej povedal, že tuto nedaleko Banskej Bystrice sú na Donovaloch habakuky. To je taká rozprávková dedinka a tak nejako ma to nadchlo. Bola som taká unesená, že tak tam bude moja rozprávka. A viete vy, hrom vám do matere a 100 hromov do pečenia, viete vy, že... Dosť, ideme to. Kašlem ti teraz na výrazy. Viete vy, že ten váš hlavný úradník... Čo tu robíte? Prečo sa plakáte? Ondrej, prečo sa plakáš? Samotné písanie toho scenára to už prebiehalo tak trochu na internáte, pomohol nám dosť aj David Badin nejakými svojimi nápadmi a keď už ničím iným, tak aspoň prítomnosťou. Ale čo ja viem, tak tiež ja s Marekom dali sme to dokopy. No. Skrátka sme priamo na ten priestor sme navrhli rozprávku, na každý domček, nejaké postavičky a vlastne asi za pol hodinu bol námet nejaký a scenár sme písali asi nejak 2 týždne literárny a potom obrazový sa písal asi mesiac a podobne. Technicky sme vynechali, takže toľko scenáru. Taký menší scenár, s Marekom sme sa trošku posnažili, tak podľa toho že ideme, dobré? Realizácia prebiehala, dá sa povedať, že trošku stresovo, ale čo sa týkalo stresu, bolo to len skrz čas, inak skrz ľudí nič také, absolútne všetci vedeli, čo majú robiť, každý makal. Tohto som sa nejako nebála, že by niekto nevedel, čo tam treba robiť, ale skôr som sa možno bála trochu aj o seba, lebo bolo to moje prvé natáčanie, môj prvý film, alebo teda môj prvý hraný film a preto občas, keď som si nevedela rady, čo so scénami, alebo čo teraz vlastne, tak vždy tam bol na to Marek alebo Ondrik, ktorí hneď zachránili situáciu. No, ako ja som poznal Harry ešte ako scenaristku a teraz, keďže prešla na réžiu, tak som ju ako veľmi obdivujem, že sa dala na toto. Navyše ja som mu na to nahovoril, čo už som veľmi veľakrát oľutoval, pretože bolo to na ňu dosť veľa, pretože naozaj robila sama skoro. Čo sa týka štábu, sú to všetko ľudia, ktorí chceli na tom spolupracovať, nikoho som nenútila, všetkých som oslovila a si veľmi cením, že išli do toho. V prvom rade treba spomenúť Mareka Janičíka, ktorý má na svedomí námet, scenár, takisto bol Klapka, potom pomáhal na placi, bez neho by som si to tam nevedela predstaviť, lebo občas som sa v scénach nevedela orientovať a on ako skript to zachránil. To vrecuško tuto, akože sa na to chvíľku díváš, položíš to, ten batúštek takto. A teraz si vysunieš tú spolu. Veľmi si cením, že Ondrík Seleš vzal kameru hlavnú, pretože som mala s ním určité problémy, lebo som mu nezohnala dostatočné množstvo kvalitných svetiel a to bol dosť taký kameň úrazu. Tak jenom, hele ne, počkej, jak udělej jenom detail na to světlo, na mě nedělej detail. Tohle to jsou naše světla, počkej, jak já můžu demonstrativně ještě jakoby... Tohle používáme jako, nebyli donucení. Jako. Ale som rada, že napriek tomu privolil a išiel to vyskúšať a bez neho si to tam tiež neviem predstaviť, lebo keď som si ani ja, ani Marek sme si nevedeli dať rady, čo so scénou, čo teraz urobiť, tak prišiel Ondrik a zachránil to. A teraz ti to nevypadne. Alebo to nejde, že to nevypadne. Šimon Horná robil druhú kameru. Vedľajšie zábery, také záchranné, skôr detaily. Točíme to na tieto foťáky, lebo dá sa s nimi dosiahnuť filmová hĺbka ostrosti.
skúšame vlastne, čo tieto foťáky dokážu. Ďalej maskérka a kostýmierka Stanka. Tá nás veľakrát zachránila, keď niekde, ja neviem, nedalo sa niečo zapať, niečo rýchlo gombík alebo čo prišívať, tak hneď Stanka skočila, spravila, akože výborná spolupráca aj s ňou, aj masky, všetko si nakúpila, namaskovala hercov. Taká som rada, že ste prišli. K nám totiž nikto nechodí. Hlavná postava, to bolo úplne od začiatku jasné, že Tomáško Mišura. Neviem, jeho pohľad, jeho očka, vedela som si ho tam hneď predstaviť. Hrám postavu, ktorá momentálne ešte nemá úplne vymyslené meno, pretože najprv sa mala volať Tomáš, rovnako ako ja, ale ešte sa nad tým trošku uvažuje, že sa to zmení. A kto je Tomáš pre mňa osobne? To je taký Kolombo, ktorý príde do mesta a musí vyriešiť vlastne akúsi záhadu, kam zmizla súčiastka z hodín, ktoré zastali a tým pádom sa zastavil čas v meste a nič nemôže plynúť, nikto nestarne a tak ďalej. No. Macochu hrá pani Alenka Sušilová z Bábkového divadla Na Rastcesti. To som veľmi rada, že zobrala túto úlohu, pretože celkovo videla som ju tam hrať veľakrát v divadle a ona má síce dosť taký milý výzor, dobrácky a my sme ju dali do takej macošskej úlohy, ale neviem, potom nám povedala tak potajme, že sme jej splnili sen, že si chcela zahrať niekedy v rozprávke. Tá lenivá a maškrtná, večne ležiaca v posteli, bývala v domčeku, ktorý nechal postaviť jej šikovný a zosnulý manžel. A okrem toho, že má svoju dcéru nevlastnú, ktorú samozrejme riadne dusí, tak má rada aj pečené, varené sladkosti a všelijaké takéto. A proste nezastavia sa jej ústa, pusa, huba, žalúdok, pretože stále musia pracovať, lebo stále musí žrať a vychutnávať. No a to je asi všetko, čo o tej svojej úlohe viem. A ostatné sa uvidí. A neviete, kde by sa taká súčiastka dala zohnať? Starosta, ktorý sa stále mračí a je namosúrený a moc sa nestará o tú svoju dedinku. Je tam starostová, ktorá je taká v podstate nadšená, že je z toho, že je starostová a na druhej strane ešte taká trošku namyslená. Som namyslená povyšenecká a tak odjak živa to bol môj sen hrať starostovú manželku, takže ja som si splnila svoj sen. Ja hrám starostu, som troška namosúrený. Ale ja mám aj tak rada. Je predsa starosta. A krčmár, ten je typický s červenými líčkami, má tehotnú manželku, obidva sú akože takí milí, ale krčmár už je nervný, pretože sa nemôže dočkať svojho syna 300 rokov. Dobre, čo? No, daj si no, dobre. 300 rokov čakám, tak si to pekne zapíš, tu to pekne počerči. Tak musím povedať, že sa to zvrhlo na obrovský projekt. Obrovský v rámci tejto školy, samozrejme, myslím. A dúfam, že to diváci aj tak zoberú a že diváci zatlieskajú najmä režisérke, ktorá bola aj produkčnou a vlastne všetkým, čo sa dalo. A celé to vlastne vymyslela ona len kvôli tomu, aby sa diváci mohli zasmiať a pousmiať aspoň na chvíľku a zabudnúť na svoje problémy a byť chvíľku rozprávky. Je to ako úplne pre všetkých ľudí, tak dúfam, že aj tuto sa zabavia tí, čo poznajú tých hercov a keď uvidia, v akých budú úlohách a dúfam, že sa to bude všetkým páčiť. No, ja naozaj nemám iné prianie momentálne, len nech je tá naša námaha aj ocenená.